Milí priatelia, je posledný deň v tohto ročnom kalendári. Prinášame posledné krátke správy v roku 2021. Vianočné a novoročné sviatky sú aj o vzájomnom obdarovávaní a asi najviac sa tešia tí najmenší. Obec Stará Pazova chcela potešiť deti z rodín, ktoré sú materiálne slabšie a pripravila okolo 5000 balíčkov, ktoré osobne doručil predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Balíčky boli určené pre deti prijímateľov sociálnych dávok, pre deti s jedným rodičom, deti z rodín, kde majú dôchodcovia nízke príjmy, pre deti potomkov vojnových invalidov a padlých bojovníkov, deti z rómskych rodín či deti, ktoré žijú v náhradných rodinách alebo inštitúciách. Predseda Radinovič koncom decembra obišiel všetky miesta v staropazovskej obci, kde ho milo a príjemne privítali. Vďaka kvalitnému a rozvinutému sociálnemu programu v staropazovskej obci sa táto tradícia opakuje už mnoho rokov a obec bude rovnako pokračovať aj naďalej so snahou, aby balíčky plné sladkosti a hračiek mohlo dostať čo najviac detí. Prezident Srbska Aleksandar Vučić v interviu pre sviatočné vydanie Novosti hovoril o najaktuálnejších ekonomicko-politických témach a pozícii Srbska. Vyhlásil, že ho najviac znepokojuje situácia v regióne a tlaky zvonku, no pokiaľ ide o ekonómiu, je úplne pokojný, spokojný a šťastný. Vo vyhlásení z Kremľa sa píše, že prezident Ruska poslal novoročné a vianočné blahoželanie prezidentovi Srbska, podčiarkujúc, že nedávne rozhovory na vysokej úrovni v Soči v plnosti potvrdili silu strategického partnerstva Ruska a Srbska a umožnili vypracovanie nových plánov vzájomne výhodnej spolupráce v mnohých oblastiach. Odkedy je vyhlásená epidémia v Srbsku, ktorú vyvolal koronavírus, práca zdravotníkov v staropazovskom dome zdravia dr. Jovan Jovanovič z MAI v COVID systéme sa nezastavila ani na jeden deň. Október 2021 bol najkritickejším mesiacom z vyše 1000 nakazených, kým v júni bola situácia v staropazovskej obci najmiernejšia, len 7 nových prípadov nakazenia za mesiac. Od roku 2020 je najväčší dôraz aj najväčší tlak kladený na COVID ambulanciu, laboratória a rentgenové pracovisko. Od januára tohto roku sa začalo s očkovaním a od začiatku do 25. decembra bolo rozdaných vyše 56 000 očkovacích látok, takže koncom roka je v staropazovskej obci viac než 34 000 kompletne zaočkovaných občanov. Očkovanie aj naďalej prebieha v priestoroch komplexu pazovských bazénov a tiež v ambulancii v Starých Bánovciach, pričom k imobilným občanom prichádzajú zdravotníci osobne. V roku 2021 pozitívne výsledky dostalo 5340 pacientov. S cieľom zlepšiť zdravotnú ochranu všetkých občanov 4. januára 2022 v Nových Bánovciach začne s prácou služba domáceho liečenia, ktorá bude obyvateľom z Podunajskej oblasti dostupná každý pracovný deň od 8. do 14. hodiny. Príslušníci ministerstva vnútra, správy dopravnej polície počas novoročných a pravoslávnych vianočných sviatkov budú vykonávať zvýšenú kontrolu v doprave vo všetkých cestných smeroch a osobitný dôraz budú klásť na prekročenie dovolenej rýchlosti, užitie alkoholických nápojov alebo iných omamných látok pred jazdou a používanie bezpečnostných pásov. To všetko s cieľom zvýšiť bezpečnosť všetkých účastníkov premávky. Minister vnútra apeloval na všetkých šoférov a najmä na mladých a menej skúsených, aby boli za volantom pozorní, opatrní a zodpovední a uviedol údaj, že počas decembra tohto roku na cestách zahynulo 12 mladých ľudí vo veku do 24 rokov. Pred nami sú novoročné oslavy. 1. január a 7. január sú dni pracovného pokoja. Vo štvrtok 6. januára všeobecná medicína a všetky ambulancie vrátane COVID ambulancie budú pracovať v skrátenom čase od 7. do 17. hodiny a očkovacie centrum bude otvorené od 8. do 12. V dňoch 1., 3. a 7. januára budú mať službu oddelenia všeobecnej medicíny v Starej a Novej Pazove a v Starých Bánovciach od 8. do 14. hodiny. Pediatria bude v týchto dňoch otvorená len v Starej Pazove. V nedeľu 2. januára bude mať službu všeobecná medicína v Starej a Novej Pazove a v Starých Bánovciach od 8. do 12. Pediatria v nedeľu bude zatvorená. COVID ambulancia v dňoch 1., 2., 3. a 7. januára bude otvorená od 7. do 13. hodiny. Služba rýchlej zdravotnej pomoci pracuje non-stop 24 hodín denne. V sobotu 1. januára budú všetky obchody zatvorené a v nedeľu
nedeľu 2. januára budú pracovať podľa riadnych otváracích hodín. Na pravoslávny štedrý večer 6. januára budú predajne otvorené v skrátenom čase do 18. hodiny a 7. januára budú zatvorené. Verejnokomunálny podnik Čistoča počas novoročného víkendu a v pondelok nebude vynášať smetie. Pohreby sa počas víkendu nebudú plánovať až od pondelka 3. januára. Od 1. do 3. januára nebude pracovať ani podnik vodovod a kanalizácia. Všetky prípadné poruchy treba hlásiť na čísle 310 330. Školáci majú voľno do 16. januára. Dopravný podnik Lasta od 1. do 3. januára bude svoje autobusy riadiť podľa nedeľného rozpisu. Knižnica Dositea Obradovica a banky začínajú s prácou 4. januára. Vianočné a novoročné sviatky sú jednými z najkrajších aj preto, lebo si zdobíme jedličky, rozvešiame všade farebné svetielka, do okien či na terasy si položíme rôzne dekorácie a vyzdobené sú aj ulice. Peknú výzdobu pripravili aj v Golubinciach, kde to vyzerá ako v rozprávke. Vysvietené sánky so sobom, trblietavé stromčeky a malé lampy, ktoré priťahujú pozornosť okoloidúcich, to je obraz Golubiniec. Aj Dragan Ďukič z Rady miestneho spoločenstva Golubince potvrdil, že sa snažia skrášliť svoju dedinu, aby sa obyvatelia cítili lepšie a krajšie, sviatočnejšie. Na verejných priestranstvách s inštaláciou ozdôb pomáhal verejnokomunálny podnik Čistoča. Ak vás teda cesta zavedie aj do tejto sriemskej dedinky, pokojne môžete zastaviť a odfotografovať sa v čarovnom rozprávkovom prostredí. Zajtra je sobota, prvý deň v novom roku 2022 a v evanjelickom kostole v Starej Pazove ste pozvaní na vianočné služby Božie, ktoré sa zajtra budú konať do obeda o 10. hodine. Počas celého roka sme pripravovali spravodajstvo a na obrazovky sa samozrejme dostal len bezchybný materiál. No verte, že kým sa bez chyby prečíta jedna správa, niekedy to chvíľu aj trvá. Buď nás neposlúcha jazyk a zamoceme sa, alebo nás pochytí záchvat smiechu, prípadne nás chcú vystrašiť kolegovia zo strižne a počas nahrávania nám z nenazdajky hlučne vpadnú do štúdia. Ponúkame vám zo strih veselých okamihov klip s názvom Chyby 2021. A ešte vám prezradím, že máme aj redakčnú mačku, volá sa Siki. Starajú sa o ňu kameramani a montažeri, teda strihači. A keď nahrávame správy, tak táto mačka často leží tu pri stole. Kaži brzo. Samo proglašena država Kosovo, nema... ...no mjeste s ufom. U pitanju je bila edukativna... Kontinuiranim poboljšanjem i uređenjem putne infrastrukture. Toto mesto bude mať moderné klinicko-nemočničné. Tam je uvek vuče do ove strane. Ca? Podelené bolo aj vrck. Ktorý sa odohľa? Pozvánka do kina na zajtra, útorok 20. Neverujem! Šta je uručio, uručio? Predlaže se reši, jednina množina, ali ne pominju. Ko ne pominju? Ali će poslodavci, šta je si ja ne vidim danas. Ajde još jednom. Ekonomista, pravnika, inženjera i kolega. U 2020. Ni Maksim nama. Ne mogu da ću. Daj tu prvi. To sú vetre. Najlepšie kluby a jednotlivcov nevidím. U februáru kao jednu od značajných... Značajných. Kao jednu od zna... Oblačnosť maksimálna. Želimo vám prijatnú novú godinu! Odlično, Siki, čau. Zdenka, gledaš šta to radimo. Hvala vam na pažnji.
Nasleduje pretpoveć počasja. Cez vikend polo oblačno, v sobotu viac slnka, a menej oblakov. V nedjelju sa budu oblačne, a slnečne intervali striedať narovnako. Teploty od 2-3 stupňov až do maksimálnych 13. V sobotu mierny vietor zo západu, v nedjelju slabý, premenlivý. V nasledujúcich dňoch prevažne oblačno s maksimálnymi teplotami okolo 10 stupňov. A na záver meninová rubrika. Dnes oslavujú muži s menom Silvester. V sobotu 1. januára je vo vojvodinskom kalendári meno Ježiš. V nedeľu 2. januára oslavuje Abel a Set. Oznamujeme, že najbližšie správy pripravíme až 6. januára. To už bolo na dnešok všetko. Želáme krásny víkend a dnes o polnoci, keď sa budú staré kalendáre meniť za nové, prajeme veľa radosti, dobrú zábavu a šťastný nový rok 2022.